Takže ahojte, ahojte, všetkých vás tu vítam, som rada, že ste prišli, že ste si to nenechali ujsť a odporúčam zostať do konca tohto videa, lebo naozaj príde zaujímavé odhalenie a to, že ukážem vlastne svoj graf, aj čo používam na trading, na to, aby sme vedeli dosahovať takéto výsledky. Máme tu zatiaľ v podstate ešte jeden deň nás čaká v tomto mesiaci, ale dosť zaujímavé výsledky, že skoro každý deň je profitabilný a veľmi málo tých dní, ktoré sú stratové. V podstate ide o trading zlata. A prejdeme si vlastne risk management, ale určite zostaňte až do konca, lebo ukážem svoj graf a príde tu takému odhaleniu toho, že akým spôsobom obchodujem, na to, aby som mala teda tie pozitívne výsledky. A samozrejme, a to je veľmi dôležitý risk management. Ja hneď začnem v podstate touto tabulkou. Keď si všimnete, tak je tu, dá sa povedať, pár um, obchodov, ktoré ako keby nezasiahli TP1, ale v podstate, že sú napríklad kúsok od toho TPčka, ale nezasiahnu ho. Ale je ich veľmi málo. Naozaj možno za ten celý mesiac nejaké 2-3 obchody, ktoré v podstate skončia tak, že boli v profite, nezasiahli TPčko a skončili v podstate na break-evene. Tie TP1, ja sa hneď k tomu vyjadrím, väčšina tých skupín máva TP1 hlavne na zlate, v podstate, že tam je 10-15 pipov a už je TP1, v podstate to, čo ja mám TP1, oni by mali, ja neviem, TP6, hej, dajme tomu. Takže tie tepečka sú naozaj celkom veľké a je to hlavne kvôli tomu, aby pokryli tie prípadné straty. Takže v podstate tie stop lossy sa snaží mať čo najúžšie a vlastne už TP1, keď je aj stop loss, ale už TP1 vlastne ťa dostane do profitu. Preto je veľmi dôležité používať alebo respektíve držať to minimálne do toho TP1. V žiadnom prípade, že tam nafolujem v podstate veľký objem a po nejakých 15 pipoch iba vidím modré čísla, proste berem. Uh, je to zlý prístup a je hlavne zlý preto, že vlastne ty potom dajme tomu aj chytíš jeden, dva stoplosy a naháňaš ich, dajme tomu 2-3 dní, v podstate viac dní. Ide o to, že keď aj tie stoplosy nejaké sú, aby sa, keď vidíš vlastne túto tabulku, tak pochopíš, že keď to držíš do toho TP1, tak vlastne ty si hneď v profite ešte v ten deň. Takže take profit 1 treba držať, je veľmi často v podstate zasiahnutý. Takže je to kvôli tomu, on je dosť veľký, aby vlastne pokryl tie prípadné straty. Hej? V podstate TP2 už je naozaj v podstate veľký obchod, sú to intradenné obchody, ale na tom zlate, keďže je volatilné, tak vlastne tu sme mali jeden týždeň, kedy sa nevedelo, čo bude, čo sa týka tých konfliktov Irak-Izrael, takže tam to volatilné nebolo, hej, ale ostatné dni, týždne pre toho obchodujem to zlato. V podstate má veľmi veľkú volatilitu, tým pádom sú tam pekné pohyby a naozaj není správny prístup nedržať to aspoň do toho take profitu. Preto sú, dá sa povedať, veľmi pečlivo vypočítané tie take profity kvôli tomu, aby vlastne ten trading bol zaujímavý. Hej, zaujímavý pre ten profit, hej, preto to robíme, pre nič iné. Takže tie take profity treba držať kvôli tomu, aby sme pokryli hlavne tie straty a dostali sa do toho profitu. Takže žiadne také, že veľké loty uzatvárať 10-15 pips, hej, nejaké modré čísla, proste toto z dlhodobého hľadiska to nefunguje. Z krátkodobého možno, ale z dlhodobého hľadiska v podstate nefunguje taký trading. Um,
Ja som tu pripravila vlastne taký ten základ, lebo ako sa hovorí, trh sa nedá predpovedať, ale dá sa tak či tak na ňom zarábať, hej? Takže taký základ toho risk managementu pri tradingu je kľúčovým prvkom pre dlhodobý úspech, hej? Veľa zo skupiny ľudí viem, že zadá obchod, nezadajú ani take profit, ale ani stop loss, čo je veľmi, veľmi zlý prístup a vždy príde deň D, dajme tomu, môže v mesiaci, môže aj, dajme tomu to fungovať, dajme tomu 2 mesiace, ale aj to už je veľa. Proste príde ten deň D, kedy v podstate margin call a koniec, hej. Takže treba používať naozaj stop loss určite, ale aj tie take profity, aby vlastne fungoval, aby ste mali tie výsledky, čo sú v tej tabulke, inak tie výsledky budú rozdielne, hej, to je samozrejme. Um, Nech máš akúkoľvek stratégiu bez správneho manažmentu rizika, skôr či neskôr utrpíš veľké straty. To je presne to, čo som hovorila, hlavne na zlate, hej, ktoré je vysoko volatilné. Môže letieť, videli sme to pri tom Trumpovi, že to zlato spravilo napríklad 1400 pipov za 2 dni, hej. Takže už dôkazy na to sú, že to takto je. Takže ty nemôžeš držať tie straty. Hej? A hlavne, keď sú tam straty, tak určite ich nedržať cez noc. Hej? Tu sú základné piliere efektívneho risk managementu. Riziko na obchod. Ja tu hneď aj vysvetlím, aké účty treba mať. Hej? Riziko na obchod. Odporúča sa riskovať maximálne 1 až 2% z celkového kapitálu na jeden obchod. Pri tom zlate, keď chcete mať napríklad viac vstupov, alebo respektíve ako si všimnete, že ja mám malú stratu a jednu alebo dve max a v podstate viac tých ziskov je to aj kvôli tomu, že samozrejme ja sledujem, sedím za tým počítačom, sledujem tú cenu a na základe toho sa rozhodujem. Keď ide ten trh proti mne, tak vlastne maximálne mám, že zadám dve pozície. Rozdelím si to, zadám dve pozície a keď ten trh ide v mojom smere, tak až vtedy pridávam pozície. Takže 1 až 2 vstupy, maximálne 2 vstupy, pokiaľ to nejde v mojom smere. Takže ideálne je jeden. Hej, jeden vstup a až keď idem v mojom smere, až vtedy, a musíš to mať v podstate vypočítané, hej, tie vstupy. Dokonca aj na psychiku je lepšie mať naozaj menšiu lotáž a čakať, až kým sa ten trh v podstate rozjede v podstate ide v mojom smere a až vtedy môžem pridávať nejaké pozície a vtedy zase využijem to, že ten trh neporušil žiadne pravidlá a vlastne ide v mojom smere a vtedy pridávam pozície. Nikdy nepridávam pozície, keď trh ide proti mne. Príklad, keď máš účet 5000, riskuj maximálne 50 až 100 eur na jeden obchod. Vlastne to, čo riskuješ, je veľkosť toho stop lossu, tak vždy sa to počíta vlastne na veľkosť stop lossu. Stop loss, ochrana kapitálu. Vždy používaj stop loss. Definuj si vopred, uh, kde uzavrieš obchod so stratou, hej, to v tých signáloch vlastne je, ja nepoužívam signály bez stop lossu, dokonca ho ani nemením, hej. Stop loss ti zabráni v emočnom obchodovaní alebo držať, respektíve tie straty pridávať do tých strát a chráni účet pred výrazným výkyvom. Hej, môže sa čokoľvek stať z fundamentálneho hľadiska, proste môže tam byť nejaký veľký výkyv, čo ti vlastne bez stop lossu margin call a zje ti to celý celý účet, hej. Veľkosť pozície. Určuješ si podľa toho, koľko si ochotný riskovať a aký je tvoj stop loss veľký, hej. Takže riskuješ proste presnú veľkosť toho stop lossu a tú lotáž, ktorú použiješ. Pri tom zlate je veľmi zaujímavé mať nie vysokú lotáž, lebo v podstate je volatilné, to znamená, robí veľké pohyby. Je lepšie držať vlastne ten veľký pohyb.
takže minimálne do toho TP1, žiadne modré čísla a berem. V podstate držím minimálne do TP1. Riziko versus zisk. Hej, odporúčaný pomer je 1:2. Riskuješ 50 a cieľ je 100. Zabezpečí ti to, že aj pri 50% úspešnosti budeš v pluse. To sú vlastne tie take profity. Proste nemá zmysel brať iba modré čísla, treba pozerať viac ako keby dopredu a naozaj vlastne tie zisky držať, hej. Ty máš pridávať pozície, hej, alebo to riziko, až keď ten trh sa hýbe tvojim smerom, nie proti tebe. Denný a týždenný limit straty, stanov si, koľko môžeš maximálne stratiť za deň alebo týždeň, maximálne 3 straty denne alebo maximálne 5% účtu týždenne. V podstate nejaké mantinely si určiť. Bez toho, aby si mal vopred stanovené veci, v podstate vždy tam zahrajú tie emócie, hej, a samozrejme, pokiaľ nekontrolovateľne obchoduješ, tak je tam veľký predpoklad straty celého kapitálu. Diverzifikácia. Neobchoduj len jeden inštrument, pokiaľ nie si špecialista. K tomuto sa vyjadrovať nebudem, ideme hneď ďalej. Vyhni sa súčasne otvoreniu viacerých v podstate obchodov, dajme tomu zlato, euro, USD, hej, stále to je naviazané na dolár. V podstate majú podobné pohyby, hej, síce v dnešnej dobe už sa to ani nedá povedať, mali o podobné pohyby, dá sa povedať. Niektoré dni majú, nie je to vždy tak, ale obidve sú naviazané vlastne na to, čo sa deje s dolárom. Hej? Takže v podstate je to podobné. To iba pridávaš stále do toho istého, ako keby nie je tam žiadne rozdelenie. Ja preto obchodujem aj zlato. Teraz sa vrátim k tomu, tie účty, aké používate. Ja som rozmýšľala, že proste zadávala by som tam Libru, Yen alebo Euro USD, lenže podľa toho, čo ja som videla, niektoré screeny z účtov, alebo keď mi niekto chcel poradiť niečo, tak som videla veľkosti tých účtov a teraz možno, ja to chcem povedať tak opatrne, ale možno viacerých ľudí zaskočím. Naozaj už keď obchoduješ zlato, minimálny účet na 0,01, mám pripravenú aj kalkulačku, takže na 0,01 je 500 eur alebo dolárov. 500 dolárov alebo 500 eur by si mal mať na trading zlata. A keď som rozmýšľala nad tým, že dobre, budem vám tam dávať ešte napríklad Liberu Yen, čo je tiež zaujímavý pohyb, sú tam síce vyššie poplatky, hej, na ten jen, ale uh, museli by ste mať väčšie účty. A ja viem, že toto je veľký problém vo veľkosti tých účtov. Veľa ľudí obchoduje nevhodné účty už len na to zlato. A keď si zoberiem, že by tam bola zlato, aj Libra Yen, Euro USD, tak vlastne vy nemáte účet na to. Takže to nedáva zmysel. Ešte viacej krát by sa možno stalo to, že niekto spáli účet. Lebo napríklad, keby obchodoval tieto tri inštrumenty s účtom, ja neviem, 100 dolárov alebo 150, tak je tam veľký predpoklad vlastne, že príde o ten účet. Je to v podstate 100%, lebo 100 eurový, 100 dolárový účet na tie tri inštrumenty je málo. Už iba na to samotné zlato, na 0,01 pozíciu, treba 500 eur minimálne, hej? Takže nemá zmysel vlastne prilievať, ono to môže byť krásne, keď všetky tri výjdu v jeden deň, hej, ale skôr je veľký predpoklad, že by to pre veľa ľudí so 100 eurovými účtami dopadlo naozaj fatálne, hej. Je tam veľký predpoklad, že by sa to stalo, takže podľa toho, čo som videla,
aké účty sa používajú, tak nemá zmysel vlastne k tomu zlatu ešte niečo prilievať, hej. Takže denník obchodov, spätná analýza, zaznamenávaj si obchody, dôvody vstupu, stop loss, take profit, emócie, výsledky, čo ti pomáha zlepšovať tú stratégiu a kontrolovať vlastne tie chyby, alebo prečo vlastne sa zinkasoval ten stop loss. Uh, Buď v ten deň, cez víkend, proste je to taká práca sám so sebou. Psychológia, disciplína, dodržiavaj plán aj po sérii ziskov alebo strát, lebo samozrejme sa stáva, že inkasuješ zisky a tá eufória spraví to, že nakoniec stratíš celý účet. Aj toto sa stáva. Um, Vyhýbaj sa v podstate pretradovaniu a v podstate doháňanie strát. Väčšinou to zase dopadne margin callom a straty veškerého kapitálu, čo vlastne potom je to, že musíš vyťahnuť ďalšie peniaze. Takže prejdem k tej tabulke. Ja som si tu pripravila vlastne tabulku. Uh, je to počítané, tieto percentá na 1000 eurový účet. Hovorila som, že na 0,01 treba minimálne 500 eur. Toto je počítané z 1000 eurového účtu. Stop lossy sú maximálne 50 pips, hej, takže niekedy bývajú menšie tie stop lossy. Takže tam sa potom dá pridať kvázi lotáž, hej. Takže stop lossy sú, ja som dala taký priemer, je tých 50 pips, ktoré sa používajú v tých signáloch. A vlastne toto je riziko, hej, ktoré je použité v percentách. Takže keď sú to 3% z 1000 eur, tak veľkosť tej pozície by mala byť maximálne 0,06. Lenže ty, keď chceš vlastne viacero vstupov zrealizovať, tak samozrejme ešte toto si musíš rozdeliť, hej. Takže je to naozaj dobrá kalkulačka, alebo respektíve takáto kalkulačka ukazuje, že tie 100 eurové, 150 eurové účty sú malé a naozaj tam hrozí naozaj ten margin call a nemá v podstate zmysel s tým obchodovať, lebo je to iba otázka času, kedy vlastne prídeš o ten účet. Takže potom je lepšie nahradiť ten reálny účet naozaj tými fundovanými. Teraz je veľký výber tých fundiakov už aj hotových, že sú to tie, je tam síce podmienka, konzistentnosť a tak ďalej, proste nevyplatia ti peniaze len tak. Musíš naozaj preukázať, že ovládaš trading. Takže, ale je to alternatíva. Miesto tých 100 eurových účtov nemá to zmysel. Minimálne 500 je toto počítané na tisícku a vidíš veľkosť pozície. Keď si zadať viac tých pozícií, tak samozrejme ešte toto si musíš rozdeliť, hej. Alebo aj stop lossy, keď si dáš, koľko denne môžeš mať stop lossov. V podstate tá tabuľka ťa nepustí, hej, a je tu dokonca až 3%, čo je strašne veľa podľa mňa pri tom zlate, ešte keď tých signálov je denne viacej, hej, takže v podstate keby boli 300 obchody, hej, tak tak to by bolo naozaj veľmi veľa percent, hej. A ty si nemôžeš dovoliť riskovať 10% naozaj, alebo viac ako 10% v jeden deň. Takže toto si treba uvedomiť a pokiaľ naozaj nemáte na tie živé účty, tak treba to vymeniť za fundiak. A keď budeš mať payout z toho fundiaku, tak si môžeš v podstate spraviť živý účet. Takže a nemá zmysel pridávať teda k tomu zlatu nič, lebo naozaj by hrozili straty účtov pri tom, čo som teda videla. Dobre, toľko naša tabulka. Informácie o tom, akým spôsobom, v podstate keď idem k tým signálom, alebo vrátim sa veľmi v rýchlosti k tým signálom, je tam vypočítaný ten TP1, v podstate naozaj dodržiavať TP1. Ja sa tam snažím aktívne manažovať ten obchod, to znamená, že veľmi
keď už to je vhodné, tak ideme break even. Už keď ti vyhodí break even, tak v podstate není to dobrý obchod, hej, proste trh sa otočil z nejakého dôvodu alebo narazil do niečoho. Je ich tam málo naozaj, keď už sa to rozbehne, tak ten take profit 1 je zasiahnutý. Treba to dodržiavať, pridávať pozície alebo riziko, až keď sa rozbehne v mojom smere. Ja teraz ešte prejdem k tomu, že keď si myslíš, že budeš mať signály že nebudeš nič robiť, a budeš bohatý z toho, toto nefunguje. Trading je práca, hlavne keď nemáš kapitál, tak naozaj ten trading je práca, ktorej sa musíš venovať, musíš mať na to čas. Pokiaľ chceš teda zarobiť, tak je naozaj zaujímavé sledovať ten trh, využiť to, keď to ide v tvoj prospech a naopak minimalizovať riziko, keď to nejde. Takže tie výsledky niekoho, kto sa tomu venuje, samozrejme sú odlišné ako niekto, kto v podstate zadá signál a ani nevie, čo robí tá cena. Takže ja by som to skrátila tak, že to aktívne sledovanie trhu a tomu, že sa človek tomu venuje aj v podstate z nejakého fundamentálneho hľadiska, ten výsledok je odmena za ten čas a za tú energiu, hej? A samozrejme bez času a energie ti nepríde ani tá odmena, takže nejaké slepé zadávanie signálov v živote to nevidím, tak samozrejme od toho sa odvíja tá odmena. Takže tá odmena je vyššia pre tých, ktorí vlastne venujú čas a energiu, hej, tomu. Takže v podstate, alebo že manažujem ten obchod, keď sa mi rozbehne, hej. Naopak minimalizujem tú stratu, pokiaľ sa to nerozbehne v môj smer. Držím take profit, hej, lebo tie výsledky sú rozdielne, pokiaľ ty nedržíš tie take profity, alebo respektíve tie zadané údaje, hej. Takže také, že bachnem si buy alebo sell, proste nefunguje. Dobre, bez nejakého manažmentu. Ja prejdem k, k tomu, čo som slúbila, a to je to, že vám ukážem graf. Potom na otázky pôjdeme znova na ten Zoom, lebo nezostáva už toľko času. Takže otázky si prejdeme na ďalšom Zoome, bude to rovnaký link. Ale chcem vám ukázať, čo používam na trading a sú to indikátory. Ale indikátory, ktoré sú v tom danom čase, ktoré ti ukazujú informácie nie spätne, nie z minulosti, ale v tom danom čase, ktoré sa vlastne dejú na tom trhu. Takže mi naozaj dávajú informácie naživo v tom danom čase. Nie z minulosti. Nejsú oneskorené. Hej? Lebo používanie indikátorov nikdy nefunguje, keď sú oneskorené. Toto sú práve že indikátory, ktoré sú v tom reálnom čase a dávajú mi informácie v reálnom čase na trhu. Ja to ukážem takto jednoducho. V podstate mám tu ten indikátor, mám zlato z piatku, hej, a veľmi jednoducho mi vlastne ukazujú, čo sa deje. Hej, tak toto zvýrazním. Presne, čo sa deje vlastne na tom trhu. Neviem, či viete makra používať v tradingu, tiež veľmi dôležité. Takže nejsú to indikátory, ktoré by mi ukazovali z minulosti alebo by boli oneskorené, vlastne, že by mi za hodinu ukázali, čo sa stalo na tom trhu a v podstate tá informácia je stará tým pádom. Napríklad pri klzavých priemeroch, hej, môžem povedať. Toto je informácia v tom danom čase. Fungujú na 1-minútovom a 5-minútovom timeframe. Je to kvôli tomu, že vlastne čo najnižší stop loss, hej, používať v tom tradingu. A vtedy má vlastne zmysel
hej, ten risk management. A je toto takto zvýrazním, pekne vám to ukážem, že tu na je vidieť, ako sme písali v skupine, že to buchlo v podstate až 3,2, 60 a nižšie. To testovalo tú zónu, alebo vybralo likviditu. A tu pekne vidím otočenie vlastne toho trhu. Tu už bol záver, hej, toho piatka. A tu pekne vidieť vlastne, kam smeruje ten trh. Uh, to sú v podstate odchýlky pri tom tradingu, hej, 0,5 je vlastne manipulácia, potom tu vidím v podstate ďalej distribúciu, hej, keď to padá v podstate takto ďaleko, tak je to vlastne ďalšia distribúcia tej ceny. Pridám vám vlastne aj toto PDF-ko, kde sú v podstate aktívne linky, kde si viem vlastne prečítať o tom indikátore, čo mi ukazuje a vlastne na čo slúži, hej, ten daný indikátor. Samozrejme, potom sa dajú použiť tie indikátory, budú tam v tom PDF-ku, vráti sa mi to? Vrátilo. Sú vlastne linky aj na VOP, kde si vieš, tu je celá kolekcia vlastne tých indikátorov, kde je cena a kde si to vieš priamo zakúpiť. Takže je to v podstate cez ten VOP. Takže bude pekne link ako na VOP, ale ten zatiaľ nepotrebujete. Treba si vlastne prečítať, čo tie indikátory obsahujú. Ja vám ukážem ešte jeden layout, ktorý používam. A to je vlastne 4-hodinový timeframe. A tým pádom mám supporty a rezistencie, ktoré sú v tom danom čase, v reálnom čase. Nie z minulosti. Z minulosti supporty a rezistencie sa chodia vyberať, sa chodí likvidita. To znamená, že proste nefungujú. Hej. Tento layout veľmi rada používam na 5-minútovom timeframe a je to kvôli tomu, že on mi pekne ukazuje takto. On mi pekne ukazuje vlastne tie knoty, hej, sú veľmi dobre vidieť. Vlastne je tam indikátor aj na Áziu, Londýn, New York, že mám presne označený box, hej, ale dôležité sú napríklad rezistencie, že dôležité sú supporty. Tu mám napríklad 1-hodinový timeframe. Vidím tam v podstate uh, tie supporty v tom aktívnom čase, v tom reálnom čase. Žiadna minulosť, žiadne bolo, lebo keď idem z minulosti, tak mi vykopnú likviditu. V podstate vykopnú ma z toho trhu. Hej? To sú presne tie zasiahnuté vlastne stop lossy a potom to ide. To všetci určite poznajú, že v podstate narazím do supportu, do rezistencie a potom vlastne aj vybere mi to stop loss a potom to ide, hej. To je v podstate výber likvidity. A um, dáme si ďalšie okno, lebo za 3 minúty nás vypne, bude to ten istý link a budeme sa normálne komunikovať, zhovárať, môžete dávať otázky, ja toto iba dokončím, takže vlastne ukazuje mi to na štvorke, preto hovorím, že držať tie take profity, lebo ja dopredu viem, ak sa ten trh teda rozbehne, že naozaj som sa trafila do toho vstupu a rozbehne sa môjim smerom, preto viem, kam dopadne, kde je ideálny ten take profit, lebo vlastne tu vidím aj predĺženia vlastne tej štvorky, hej, takzvanú ako keby projekciu, takže s veľkou pravdepodobnosťou zasiahne ten take profit. Preto je veľmi dôležité, aby vám pokryli straty a ťahali vás do ziskov, držať tie take profity. Samozrejme tá dvojka, na to treba aj trošku už trend a tá distribúcia musí byť naozaj dlhá. Nikto nevie predvídať budúcnosť, nikto tu není veštica Teodora, takže
skôr je reálne tá TP jednotka, preto ju dávam aj takú veľkú. Nedávam to ako v iných skupinách, že 10 pips, lebo vám zasiahne jeden stop loss a vy na to, aby ste zarobili naspäť tie peniaze z toho stop lossu, tak vlastne ti to trvá, hej, keď máš také úzke take profity. A prečo mať take profity na zlati 10 pipov? 10-30 pipov, 30 pipov mi dá, aj keď idem v protitrende a mám dobrý vstup. Dokonca aj 80, hej, to zlato. Takže na čo brať iba nejaké modré čísla, keď ja reálne môžem zarábať na tom. A to je tým, že dodržím risk management a mám naozaj krásne tie take profity. Tie jednotky sú veľké. A sú veľké vďaka tomu, že používam vlastne veci, ktoré mi ukazujú v reálnom čase. Hej, že pokiaľ by mohla tá 4 hodina ísť. Čo? Kde môže vlastne tú likviditu? Kam sa rozbehla tá session? Hej? Napríklad tento New York. Kam sa rozbehol ten New York? V podstate má tam low 4 hodinové. Kam by mohol až ísť? Hej? V podstate a podľa toho si dávam take profity a väčšinou sú zasiahnuté. Tým pádom môžem profitovať na tom trhu. Vy musíte mať určitú výhodu. A čo je lepšia výhoda, ako vedieť, kam sa to pohne? Žiadna lepšia výhoda neexistuje. Takže ľudia, vypne nás, vidíme sa na otázkach na tom istom linku. Hej?